Obec Matúškovo intenzívne pracuje na zveľaďovaní verejného priestoru v obci. Po rekonštrukcii bývalého kultúrneho domu chcú obnovu centra završiť revitalizáciou prilahlej oddychovej zóny. Obci Matúškovo sa v priebehu tohto roka podarilo z vlastných zdrojov kompletne zrekonštruovať budovu bývalého kultúrneho domu, ktorú zároveň premenovali na Centrum voľného času. Síce skelet, akože tá budova zostali steny, ale všetko vnútri bolo rekonštruované. Revitalizáciu námestia Svätej Trojice má završiť obnova oddychovej zóny. Priestor medzi rekonštruovaným objektom bývalého kultúrneho domu a autobusovou zastávkou. Toto je srdce Matúškova. Tam by sme chceli akože takú oddychovú zónu, tak pre starších, aj pre mladých. Obnovy by sa mala dočkať zámková dlažba, pribudnú nové lavičky, stojany na bicykle, kvetináče a nádoby na triedený odpad. Investovať sa bude aj do zelene. Náklady na realizáciu projektu obec vyčíslila približne na 4400 eur. Momentálne pracujú na získaní finančných prostriedkov. Občianske združenie Pro Communitas Taxoniensis reagovalo na výzvu Trnavského samosprávneho kraja a vypracovali žiadosť, vlastne prihlášku na tú výzvu, čo je z participatívneho rozpočtu pána župana. Rekonštrukcia predmetného priestoru by mala nadobudnúť komunitný rozmer. V Matúškove my máme, môžem povedať, že veľmi dobré akože spoločenské a kultúrne organizácie. Všetci úzko spolupracujeme, či je to Matica Slovenska, či je to Čemadok, či je to naše občianske združenie. Oslovíme našich pochodcov, mládež našu, máme aj športovcov aktívnych, že by sme potom spoločnými silami skultúrnili ten priestor. S prácami plánujú začať na jar budúceho roku. Z Matúškova pre televíziu Krea Gabriela Halánová.